Dve malé blchy vošli do sprchy. Tá blbšia blcha nevie, čo je sprcha. Myslela si, že je sprcha telefón. Otočila kohútikom, kričí haló. Koniec je blche, už nie je v sprche. A žiadna škoda, spláchla ju voda. Nemala si myslieť taká hlúpáňa, že je sprcha telefon, čo vyzváňa. Tej druhej blche smutno bolo v sprche. Spláchla sa za ňou, za tou jej hlúpaňou. Tak sa šťastné blchy kúpu v kanáli. Z hygienických dôvodov by nemali. Ale tie blchy smejú sa chichy, plávia sa spolu kanálom dolu. Už sa tešia, že až prídu do centra, pôjdu niekam do baru sa prevetrať. Tancuje blcha a celý bar ňuchá. Už to spoznali, že boli v kanáli. Čašník na ne kričí, že okamžite choďte rovno do sprchy, veď smrdíte. A preto